Hľadáte v Bratislave lokalitu, ktorá svojim obyvateľom ponúka takmer všetko a bez kompromisov? Skvelú dopravnú dostupnosť, les, jazero, dostatok ihrísk, škôl a škôlok? Poďte sa s nami pozrieť na jeden rodinný dom, ktorý máme na predaj v mestskej časti Nové Mesto v blízkosti jazera Kuchajda. Denná časť domu je situovaná na prízemí a aktuálne je využívaná ako zasadačka s kuchyňou a skladom. Môže slúžiť aj ako obývacia izba s kuchyňou, ktorá je otvorená smerom na príjemnú terasu a von do krásnej zelenej záhrady. Jej veľkosť je tak akurát, aby ste tam mohli oddychovať, grilovať, naháňať sa, pestovať bylinky či ovocie, ale zároveň ste sa príliš nenarobili. Poschodie ponúka 3 priestranné miestnosti a veľkú kúpeľňu z WC, ktoré slúžia ako kancelárie a je možné z nich vytvoriť 3 plnohodnotné spálne. A lokalita? Časť mesta pri jazere Kuchajda je skvelá na bývanie. Najmä vďaka svojej blízkosti do centra mesta a zároveň aj do mestských lesov, Malých Karpatov. Zmodernizované električkové trate na Vajnorskej i Račianskej ulici sú ideálnym dopravným prostriedkom na presun po meste bez zbytočných dopravných kolón. Prídite sa pozrieť, ako by vám tento dom vyhovoval. Možno je presne tým, čo hľadáte. Na bývanie či podnikanie. Tešíme sa na vás na obhliadke.